Takže ďakujem za slovo. Skôr ako začnem možno hovoriť o fórume, tak ma napadá jedna vec, že by som asi mal povedať toľko, že fórum nebol určite nejakým experimentom, nebola to revolúcia, nebolo to nič úplne nové. Skôr fórum je o konzervatívnych riešeniach, o riešeniach, ktoré sú overené a možno je o tom, že aj niektoré overené riešenia sa dajú stále ešte vylepšovať alebo optimalizovať. Tu na úvod je zopár takýchto faktov, od ktorých by som sa ale rád odpútal a radšej by som asi začal jednou takou špekuláciou. Je to zahusťovanie kancelárskych priestorov v súčasnosti. Vlastne ide o to, že ešte zo pár rokov dozadu vyzeralo štandardné kancelárske podlažie zhruba asi takto, kde bola, to asi nesvieti, ale na pravej strane bol, dajme tomu, open space, na ľavej boli nejaké samostatné kancelárie. Boli tam aj nejaké väčšie samostatné kancelárie, kde sedel jeden človek, top manažer a tak ďalej. Bol to stav, ktorý je možno asi 5-6 rokov starý. V súčasnosti developeri a tým pádom aj my architekti sa stretávame s tým, že space plan alebo takýto pôdorys typického podlažia sa nám zahustí až takto. Je to aj napriek tomu, že všetci si uvedomujeme, že je to cesta, ktorá je možno, že aj vedie do nejakej slepej uličky, ale architekti nájomcov, ktorí urobia takýto space plan, tak stále ešte dokážu splniť všetky hygienické štandardy a všetky technické normy a komplet našu legislatívu. Takže je otázka, či naozaj spejeme k tomuto, aj keď teda z pohľadu hygieny je všetko v poriadku. Je tam tých 12 metrov kubických zhruba na osobu, ak sa jedná o sedavé zamestnanie. A ešte by som asi rád upozornil na jeden taký paradox, ktorý sa týka developmentu ofisových priestorov a týka sa sekundárne energetického hodnotenia alebo certifikácie, kde vlastne developer má atribút meter štvorcový na osobu. Metre štvorcové sú stabilné, osoby nám rastú, osoby idú hore. Atribútom pre energetické hodnotenie je